V 2. júnový pondelok sa štadión telovýchovnej jednoty Iskra v Holíči stal dejskom športového podujatia. Základná škola na Bernolákovej ulici tu usporiadala ďalší ročník olympiády žiakov 2. stupňa. Po otváracej časti programu s prihovormi predstaviteľmi mesta ovládol priestory štadióna pohyb a športové súťaženie. Vybraní žiaci usporiadateľskej školy predvádzali svoju zdatnosť i fyzickú výkonnosť v 5 športových disciplínach. Rozdelení do vekových kategórií, zvlášť chlapci a dievčatá, súťažili v behu na 60 metrov a 300 metrov, v trojskoku z miesta do diaľky i v hode kriketovou loptičkou. Družstva každého ročníka pretekali v štafetovom behu. Športová olympiáda bola previerkou fyzickej kondície, ale tiež príležitosťou rozhýbať svoje telo, zasúťažiť si a zabaviť sa. Všetci, ktorí sa olympiády zúčastnili, prispeli touto aktivitou k upevneniu svojho zdravia i zdatnosti.